oči malo, skoro nás zožralo. Také oči malo, skoro nás zožralo. Na polici v hrnci, tam volačo mrnčí, také oči malo, skoro nás zožralo. Také oči malo, skoro nás zožralo. Miška! Miška! Mňa už nikto nemá rád. Ani len tá myš. Nezabúdaj, kocúr. Andi, ako si sa správal k iným. Teraz sa ti to vracia. To nie je pravda. Ja mám všetkých rád. A najmä myši mám rád. No, nechaj mi ten trápny rozhovor. Moja hlava. Au, moja hlava. A čo sa ti stalo? No, včera mi museli sťahovať z hlavy lekvárový hrdiec. Au. No to je dobre, že ho už nemáš, lebo vôbec ti nesvedčal. No. Ale teraz si fešák. Myslíš, aha? Vyzeráš mužne. Ako to myslíš? Tak ako keby si bol býval poriadne stolkol dunča. Áno. Ja mám veľmi rád hrdinské bitky. A nemohla by si mi porozprávať nejakú rozprávku o veľkej bitke? Ale my, dievčatá, nemáme rady bitky. Za to vy chlapci áno. No, tak teda vrav. Áno? Vrav. No. Teda dobre, počúvaj. No, v komore na polici boli fľaše s uhorkami. Uhorky celý deň nič nerobili, iba ležali v octovom náleve. Strašne sa nudili. A kyslí. To je nuda. Keby tu bolo aspoň viacej miesta. Mohli by sme v tom náleve plávať a hrať sa na akvabely. No ale ja som chcel rozprávku o veľkých bitkách a nie o akvabelách. Hej, len vydrž. Leže v pohári bolo málo miesta a uhorkám bolo tesno. Tak si teda povedali. Poďme trochu von. Len aby sme neprechladli. Kdeže prechladli? Veď sme oblečené. Máme krásne zelené uniformy. A keď máme uniformy, tak sa zahrajme na vojakov. Uhorky teda povyliezali z fľaše, zuradili sa na polici a pochodovali. Mlieku, brinzi, Haluškám pokoja nedáme. Zajacov sa nebojíme, vrabcov chytro rozprášime. A kto sa nás nebojí, tomu pokoj dáme. A tak pochodovali. No ale vlastne veľmi by mala najtučnejšia uhorka. A ktorá z nich je najtučnejšia? Tá. Nie, táto je najtučnejšia. Táto je najtučnejšia. A tak sa vlastne hádali, ktorá z nich je najtučnejšia. A ani na generála nečakali, a len sa vlastne začali mydliť. Kvôli tomu slepačiemu pierku, aj kvôli tomu, ktorá z nich je najtučnejšia. Najprv sa snažili jedna druhú zhodiť, ale išlo to veľmi ľahko, lebo boli mokré a klzali sa. Raz, dva, všetky popadali. Ale potom im prišlo na že majú pod zelenými kabátikmi plné zásobníky jadierov. A tak
začali do seba strieľať. A keď povystrieľali všetky jadierka, a všetko bolo mokré od octového nálevu. A všade ležalo kopu ranených. Vošla do komory Gastina. Ranená je. Keď videla tú vojnovú spúšť, zalomila rukami a povedala si, joj, chudák kocúr, určite na ňo padla fľaša s uhorkami. Daj preč tie hnusné uhorky, daj ich preč. Ja už mám pokrk tých bitiek, daj ich preč. Daj ich preč. Daj ich preč, tie uhorky. Ale veď tie uhorky sú pokazené. Čo? Musíme naložiť dobre. A čo sa mňa týka, mňa uhorky nezaujímajú. Ja nelúbim kyslé uhorky. Nelúbim. Radšej by som mal chuť na niečo mesité. Na polici v hrnci, tam voľačo mnčí, také oči málo, skoro nás ožralo. Také oči málo, skoro nás ožralo. Na polici v hrnci, tam voľačo mrnčí, také oči málo, skoro nás ožralo. Také oči málo, skoro nás ožralo. Na polici v hrnci, tam voľačo mrnčí, také oči malo, skoro nás zožralo. Také oči malo, skoro nás zožralo. Mňau.